Dobré ránko vám prajeme aj s Mohamedom. Ahojte. Už je naspäť z Káhiry, prišiel v nedeľu večer na novom aute požičanom. Teraz pôjdem okolo parkoviska, tak vám ho ukážem. Máme inak útorok 27. máj a ja si idem vychutnať kávičku a raňajky do krásnej reštaurácie na pláži so svojou kamarátkou Katkou. A vychutnávam si to o to viac, že viem, že takýchto dní už nebudem mať veľa, konkrétne vlastne iba dnešok a zajtrajší deň, pretože to sú posledné 2 dní, kedy naši dvaja chalani ešte idú do školy. Zajtra po obede im končí školský rok. Takže koniec mojich chodení von, už musím dávať potom na nich pozor a vlastne až do nejakej polovice septembra ich budem mať oboch na starosti. Ja už odchádzam v novom outfite, tričko ste už možno na mne videli, ale sukňu mám úplne novú a prvýkrát si ju idem takto zobrať von. Tak mi napíšte, či sa vám takýto outfit páči. Ako vidíte a počujete, tak nám tu opäť riadne fúka. Slnečko svieti, ale teda ten vietor je dnes nepríjemný. Ale nevadí, nedáme si ho ukaziť deň. A toto je to auto, ktoré Mohamed doniesol z Káhiry, alebo teda z Banhy, a tam ho ale aj bude musieť vrátiť. Ale po jazde tých pár 100 kilometrov, ktorú absolvoval naspäť do Hurghady, povedal, že takéto nízke auto asi v živote chcieť nebude, lebo je vysoký, veľký a nie je mu to až také pohodlné, ako keby mal väčšie auto. A už sedím v ďalšom parádnom autíčku a s ešte krajším šoférom, pretože tu mám Katku Gamal, takúto dobrodržnú žienku, čo sa nebojí na tých egyptských cestách v pohode šoferovať. Pozrite sa na ňu. Co mi zbývá? No veď toto. Mama 3 detí, to sa musíš zvrtať. Tak. To iba ja som tá, čo stále má niekoho, kto ju vozí. No. Seš princezna a princezny neřídej. No, tak to. Mají na to lidi. Tak dobre, to už budem odteraz používať. No a ideme, Katka povie kde. Jedeme do restaurace Azura, Áno. která se nachází v Hurghadě v Al Ahya v rezortu Fanadir Bay. A to určite mnohí poznajú. U pláže, tak se jdeme podívat, jak to dneska vypadá na moři. Dobre, ideme na to. Fúka nám tam riadne, tak možno aj vonky budú. Všetko natočíme. Správne. Už budú vedieť, už sa zabudil. Můžu být rádi, že na tom klaxonu nestojím. Presne tak. Čaulik. Tak, otevírej, sezame. To asi až je do Slovákov a Čechov, nie? V tomto rezorte. Slováku, áno. Tak zdravíme všetkých, ktorí tu žijú, Máme. alebo lietajú na dovolenky. No a my ideme rovno za nosom. Ideme sa schovať pred vetrom trošku. No to je tu nádherné. Koníky. Katka si dala pečienky, nádherne voňajú, a ja egyptské tradičné raňajky, omeleta, falafel, čiže bobové placky, to vy už poznáte, takýto krásny čerstvý šalatík, zelenina, fúl a syr. Dobrú chuť! Ideme sa pozrieť moru. Veľmi fúka, dnes dokonca ani lode nemohli vyplávať na more, tak si poďme dať radšej kávičku. OK,
okrem super polohy na pláži a parádneho kuchára či baristu je výhodou tejto reštaurácie, že sa môže prísť úplne každý. Nemusíte vôbec bývať tuto v tomto rezorte, stačí sem naozaj prísť iba priamo do reštaurácie na pláž a dokonca je tu aj možnosť využiť deň na pláži. Tak sa presne volá tá ponuka, ktorá tu je a môžete si zaplatiť vstup na pláž, zároveň v cene 600 egyptských sú aj raňajky a využiť tak pláž, ktorá je tu priamo pred reštauráciou a zároveň aj reštauráciou. Takže tip pre vás, ak hľadáte miesto, kde ísť v Hurghade na pláž, kde si užiť krásny slnečný deň. A už sme aj na ceste domov. Každá z nás sa náhli, pretože o chvíľu nám už naše deti prídu zo školy. Už Katka aj odchádza a ja idem ešte skočiť tuto cez náš obchod. Už som aj doma, vyfúkaná, to je hurgadská fúkaná toto, ani nemusíte chodiť ku kaderníkovi. Kúpila som hlavne pečivo, úplne čerstvé, ešte teplé, voňavé a je super, že v Hurghade za posledné roky sa už dá dostať aj niečo, čo nie je také nasladlé. Poviem vám takú pikošku. Vy to už viete, že ľudia mi píšu čokoľvek a minule som skoro odpadla. Mi napísali dvaja, ktorí idú na dovolenku do Hurghady, že oni nemajú radi presne také tie sladké pečiva, sladké rožky, čo sa tu podávajú. Či by som im nevedela napiecť nejaký slovenský chleba počas tej ich dovolenky a nosiť do hotela. To asi nechám bez komentára, však ani som tiež neodpísala, lebo naozaj tento druh servisu, ani iný druh servisu ja prevádzkovať rozhodne nebudem. No ale vráťme sa teda do reality, od týchto snových predstav ľudí, čo všetko ja tu mám robiť v tej Hurghade alebo nie. K tomu, že veru takéto dopoludnia, kedy môžem len tak odísť, kde chcem, bez detí, mi budú veru poriadne chýbať a najbližšie to bude zrejme až v druhej polovici septembra, kedy sa mi takéto niečo podarí v Hurghade, pretože naozaj tie prázdniny sú tento rok opäť dlhé. Vybrali sme im medzinárodnú školu práve preto, aby mali naozaj tie prázdniny čo najkratšie a aby sa viac mohli venovať tomu štúdiu a vidíte nakoniec ešte aj v tej medzinárodnej škole je to stále také egyptské a hoci sme zaplatili školu a školné do konca júna, tak si len tak povedali, že veď na čo tým deťom nechávať iba 2 mesiace prázdnin, môžu mať 3, takže o chvíľu mi chalani aj prídu zo školy a zajtra posledný školský deň. Slovenské deti asi teraz veľmi závidia a slovenskí rodičia si hovoria, že by asi nechceli byť na mojom mieste, robiť program 3 mesiace alebo 3,5 mesiace deťom. No, bude to náročné, ale čakajú nás cesta do Banhy, Káhiry a potom cesta na Slovensko. Tak ja verím, že toto leto bude plné zážitkov a že nám to vlastne ani nebude až tak v tomto prípade vadiť, že tie prázdniny sú opäť dlhé. Tašky sú už doma, takže je to jasné. Školáci prišli a majú pred sebou iba jeden posledný deň školy. Čo budete robiť zajtra v škole, Zlatka? Neviem. Nevieš? A budete smutno za spolužiakmi? Môj zlaté. Aj tebe, Adamko, či sa tešíš, že budú prázdniny? Ja teším a že budem smutný. Už je tu aj Mohamed. Láska, tešíš sa na prázdniny? Daj mi milu. No dobre, idem na to. Viem, že ty si to ani nevšimneš, že chalani sú doma. Tak daj mi milu. Hrozné. Aspoň vidíte tie priority, čo tam po deťoch a škole, keď treba jesť však. No nič, idem mu nakrájať ten melón a rada si dám s ním. Pozrite sa, aký je spokojný. Ďakujem za milu. Prosím. Karimko s Adamkom sú vonku s kamarátmi, hrajú sa, možno ich počujete. Už je tu taká predprázdninová dovolenková nálada, už ani učebnice neberú zajtra do školy, nie je žiadna domáca úloha, takže vonku akorát, že fúka vietor. Takže to je trošku nepríjemné.
A nepríjemné je to aj preto, že som vlastne musela veci vyvesiť nie pekne na slniečko, lebo inak to by svietilo, aj tých cez 30 stupňov je každý deň, ale ten vietor nesie naozaj ten piesok so sebou a už zase je na terase také malé pieskovisko. Určite je preto lepšie nechať sušiť veci takto pekne vnútri, aby som ich znova zajtra nemusela prať. A už je to tu, 28. maj, posledný deň školy. A posledná 10. tohto školského roku. Máme takéto krásne boxy zo Slovenska. No riadne fučí aj dnes. A už tu mám tých mojich školákov, čo skončili školský rok. Pozrite sa, akí sú dočarbaní. Čo to je? Love you. Kto ti dal love you, Dudulko? Mesat. Áno, ti tá učiteľka. A na cestu. Aj tu je ďalšia. Na cestu. Aký ste zlatý. Vidíš, táta pozera, že čo tam ty máš. Miss May, I will miss you. Alebo miss you, vidíš, láska. Your girlfriend didn't write you nothing? No? No girlfriend. No girlfriend? Nemá žiadnu frajerku. ليلى آية تلا وانت كتبت لهم برضو يا كريم على التيشيرتس. Tak ste to sami videli a počuli. Už mám oboch chalanov doma a máme prázdniny. Adamko skončil prvý ročník, bol prváčik a Karimko už bol štvrták, takže od septembra piatak a druhák. Ale mi rastú ako z vody. Idem akorát teraz podpratovať ich aktovky, ktoré aj zapadnú prachom, dokiaľ sa oni do tej školy vrátia. Zase ďalší melón, láska. Chcem melón. Chcem melón. A už je zase spokojný. Ďakujem. Prosím, láska. A od tohoto môjho hladoša sa idem s vami rozlúčiť. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Môžete mi napísať, ako ste to vy mali so školou, že či ste sa tešili, keď začali prázdniny, alebo naopak ste boli smutní, že sa rozlúčite so spolužiakmi a s mnohými sa uvidíte naozaj až v tom septembri. Ja som to mala tak, že som sa vždy tešila na prázdniny a potom som sa už od polovice prázdnin zase tešila na spolužiakov a na školu. Ale nie až tak na tie predmety, už vôbec nie na takú napríklad matematiku, ale skôr na to kecanie s tými našimi spolužiakmi, kamarátmi a na všetky tie veselé zážitky, ktoré so školou mám spojené. A s týmto sa s vami už naozaj lúčim. Prajem všetkým rodičom, aby pri tých koncoročných testoch a iných veciach mali pevné nervy s tými deťmi a deťom na Slovensku, Čechách aj všade inde, kde sa ešte do školy chodí, aby všetko zvládli ľavou zadnou, aby nemali stresy a potom si užili krásne prázdniny. Keby ste chodili do školy v Egypte, tak už by ste tie prázdniny mali. Priznám sa, že ma aj chytá trošku nostalgia, keď takto odkladám tieto ich školské veci. Ani sa mi nechce veriť, ako ten rok ubehol, veď iba teraz sme boli vyberať tie tašky a už ich zase odkladám. Ak sa vám videjko páčilo, tak budem rada, ak mu dáte like, prezdieľate ho, okomentujete a môžete ma podporiť samozrejme odberom alebo aj členstvom YouTube. A na všetkých vás sa už teraz veľmi teším pri ďalšom videu v nedeľu.